Čaute sofťáci a sofťáčky. Dneska som si dovolil vám ukázať tieto okuliare od Guerilla Tactics, ktoré možno vyriešia aj váš problém so zahmlievaním, pretože obsahujú ventilátorík, ktorý nám vlastne pekne na to sklo fúka a vďaka tomu ventilátoriku teda sa nám tie okuliare odhmlievajú samé. Tak, čo k ním teda patrí v balení, teda čo nájdete v balení pri tých okuliároch, je tam vlastne náhradné vymeniteľné takéto sklo, ktoré je dymové, teda keď nejaké slnko na tej akcii zasvieti silnejšie a bude vám to vadiť, viete si to vymeniť za toto dymové. Je tam potom samozrejme mikrovláknová utierka, ktorou si viete kadejaké tie capkance dať dolu, poutierať, aby ste teda videli všetko, čo by ste vidieť na tom Airsofte mali, mohli alebo chceli. No a teda ideme si ukázať, tak v rýchlosti baterka sa teda vkladá sem. Na to, aby sme sa tam dostali, je tu takýto patent gumený, ten si takto sklopíte dolu a potom vlastne ešte túto takýto gumený kryt, ktorý nám vlastne kryje tie baterky. Semka idú klasické 3Ačkové baterky, ktoré si vlastne teda nahádžeme správnou polaritou do tých okuliarov. Potom si ten kryt takto znova jednoducho zaklopíme. No hop. Tak a týmto tlačítkom si ventilátorík potom jednoducho pustíme a okuliare fungujú aj čo sa týka ochranných prvkov, aj čo sa týka teda toho zahmlievania. Jo? Ako dlho vydržia? Tak minimálne tu 1, 2, 3 hry určite, v závislosti od toho, aké baterky tam použijete. Keď tam dáte nejaké lacné baterky, tak samozrejme nevydržia tak dlho. Pokiaľ použijete kvalitné baterky, ja si myslím, že tú jednu Airsoftovú akciu vám v pohode môžu zvládnuť. Takže tieto okuliare si viete objednať u nás na e-shope, alebo si viete ich zakúpiť aj u nás na predajni v OC Tehelko na Bajkalskej ulici.